Čaute priatelia, zdravím vás, vítajte na kanáli Traja pasažieri. Dneska máme ďalší diel, chcem vám ukázať vodný systém každého karavanu. Samozrejme sú tam rôzne drobné odchýlky, čo sa týka nejaké nádrž na vodu a tak ďalej. Obytné auta to majú ináč, karavan to má ináč, ja vám ukážem všetky také odlišnosti, alebo respektíve jak to máme my. Takže dúfam, že vás video bude baviť, že sa niečo nové naučíte a že vám to pomôže takisto pri vašom karavaningu. Takže poďme na to. Dobre, tak srdečne vás ešte raz zdravím a ideme si dať karavan, hodíme si ho sem na parkovisko, nech tu nestojím na ulici, ukážem vám aj ten systém, ten mover, ja som to spomínal, možno, že mnohí z vás neviete, čo to vlastne je. Takže je to taká vychytávka, vlastne tu máte motory, vidíte ho tam, je jeden motor, je to vlastne na obidvoch stranách, je to taký systém, že sa to cez tento šrob vlastne naklikne na nápravu. Sú tam zuby na tom koliesku a ten systém vlastne hýbe s celým karavanom, takže vy nemusíte sa s tým naťahovať, pretože má toho 1,5 tonu naložené pomaly, takže zrejme ručná brzda je dole, to je základ. No a tu máme ďalkové ovládanie, dorazí značknem a ideme na to. Karavan nám pekne takto pôjde. Bez toho, aby som musel tlačiť, alebo čo vlastne cez tie motory. Je to úplne úžasná vec. Nejako odporúčam, keď rozmýšľate nad karavanom, tak určite aj s týmto, alebo teda dá sa to aj dokúpiť. Ja sa tuto musím naštelovať, aby som opačne, takto. Vlastne skrútime. Ktorý roommate. Takto si ho tu dáme. Prejde nám to? Prejde, dobre. Tak som si neodreval, to ešte by bolo fajn. To si ho skrútime. Dáme si ho dozadu. Vidíte, tu je ten motor na druhej strane. Tak toto funguje vlastne, že cez pneumatiku pekne hýbe s celým karavanom. To si ho môžete narovnať jednoducho ako potrebujete. Úplne perfektná vec. Len takto, aby som mohol chodiť. Budem potrebovať chodiť. Dáme dole nohy. Máme karavan ustavený. Samozrejme, ja ho mám teraz len tak, aby som kvôli potrebám videa. Takže nebudem ani nejako centrovať a tak ďalej. Zaťahnem ručnú brzdu. Zaťahnutá. No a dáme ešte dole tieto podpory. A je to. A keďže ja tu mám breh dole, som musel použiť takéto kládiky. Trošku to podopreť. To ide o to, že keď pôjdem dovnútra, by som karavan neprevážil, sa ničo nestalo. Samozrejme mám na to takú hokejku. Takto si ho zapatkujeme. Takisto predok. Je k tomu taká hokejka. A to mám len kvôli úspore času. Tu je tretí pasažier. Asistentka. Dobre, karavan je zaistený, takže môžem ísť aj dovnútra. Ja si tu hodím k tomu schody, aby sa mi dobre chodilo. Takto sú schodíky, takže to máme, ručne natiahnutá. No a ideme si nachystať veci, aby sme si mohli zapojiť vodu. Všetko vám ukážem. Ukážeme si najprv, čo vlastne potrebujeme k tomu, aby sme spojaznili systém vodný. Takže prvá taká vec je vodná pumpa. Toto je značka Whale. Takýto systém, môžete mať aj iné, záleží od typu karavanu. Je to vlastne, sú tu dve hadice, taká dvojlinka. Vlastne jedna ide na čerpadlo, druhá ide na elektrický kábel. Mne sa to čerpadlo konkrétne pokazilo, to znamená, že som zapnul pumpu. Ja som čistil aj tieto kontakty, jeden, druhý.
To odporúčam tiež, keď si kúpite staršie karavany, to často zaoxidované, môže vám to potom blbnúť zlý kontakt. Takže ja som ich vyčistil, pumpa aj tak nešla, tak som usúdil, že toto čerpadielko je zlé. Tak som objednal nové, originálne také biele s takým modrou koncovkou, ja som ho bohužiaľ už vyhodil. Kúpil som nové, stále to nejakých 12 libier na eBay. Je to niekde aj, tu je, neviem, či to teda bude vidno, tá kamera zaostrí, nejaká značka, ale hovorím, je to akože univerzálne vysokotlaké 12V čerpadielko, alebo vysoko akože ten prietok, vysokoprietokové. Takže zatiaľ som s ním spokojný. Toto máme vlastne čerpať na vodu. To som si robil tak svojpomocne. Takéto odpadové trúbky do Wastemasteru. To vám ukážem potom neskôr, keď pôjdeme už zapájať vodu. Na čo to vlastne slúži. Je taká vychytávka. Dá sa kúpiť originál také zvodky. Vlastne na odpadovú vodu, na tzv. Šedú vodu. Ja som to vyriešil takto, nič to nestojí. Mal som nejaké 22-kové kolienka plus kúsok trúbky, dal som tam izolačku, aby to izolovalo. To sadlo, o to vybavené, akože žiadna sláva. A na mňa si myslím úplne stačí. Ďalšiu vec, ktorú potrebujete, keď chcete spojazniť vodu v karavane, tak samozrejme je nádrž na vodu. To je toto, takzvaný Wastemaster. Má to Wastemaster, pardon, Aquarol, ten má 40 litrov. Wastemaster je tu vedľa, to je vlastne nádrž na zachytávanie tzv. Šedej vody, keď stojíte niekde v kempe, keď nemáte možnosť dať hajicu priamo do odpadu, kde potrebujete takto zachytávať, potom sa to chodí vylievať. Tento Aquarol, je to jednoducho barel plastový, nič na tom není, sem sa nalievá voda, samozrejme pitná, to ide do systému, do adresu, aj do sprchy, aj do umývadla. A k tomu máte vlastne takúto tyčku, že keď sa naplníte, tak to nemusíte ťahniť v rukách, ale takto pekne ťahať za sebou a máte to jednoduchšie. Je šikovné sa potom odpojiť. Táto tyčka, to vám všetko ukážeme, že tu je Wastemaster, nádrž na zachytávanie vody šedej, isto sa otvára, sem sa potom dajú tie kolienka, tam sa vlastne zachytáva tá šedá voda, aby ste nerobili žiadny neporiadok. Keď jasné, keď je vybavený nejakou kanalizáciou, že môžete sa napojiť z trúbky priamo do kanalizácie, je to výhodné, nemusíte vylievať šedú vodu, je to pohodlné. Takisto mávajú aj, čo sa týka napojenia vody, tak bývajú občas, že sa dá napojiť priamo na vodu. Musíte mať na to ale špeciálny ventil, pretože sa môže stať, že sa vytopíte si karavan, keď nemáte tam taký koncový ventil. To vlastne máme, toto je výduch, ohrevu vody, trúma na plyn. Keď máte na elektriku, nepotrebujete, no a sem sa zapája tá vodná pumpa, čo som ukazoval. Ideme si nabrať vodu a ukážeme, spojazníme si systém, ako to všetko vlastne funguje. Tak, vodu máme. Vidíte, vy ste mi verili. Takže tu máme prípojku na vodnú pumpu, kúrenie. Máme nachystaný Wastemaster, aj keď teda ja ho dneska nepotrebujem, pretože idem dávať iba čistú vodu. To môže aj tiec. Takto tu vlastne mám tie kolienka. Jedno, sem do tej diery. A druhé, takto to mám vlastne pekne. Si dám pod to len Wastemaster. Takto mám záchyt na vodu, nerobím žiadny neporiadok a motor to mám vymyslené. Dá sa kúpiť originál taká zvodka dovnútra alebo do kanála. Je to mám vyriešené zatiaľ takto a stačí. No, dáme si vodnú pumpu do Aquarolu. Normálne ju tam položíte. Si samozrejme takto dáte krytku, aby vám to nepadala žiadna nečistota. No a toto ide vlastne vodná pumpa. Takto sem, tam je gumička a to len takto dá a touto zaistí. Máte. Dobre. Trošku ju potiahneme. Môžete si samozrejme posunúť aj toto. Takže voda je nachystaná, odpad tiež. No a ideme si vlastne zapojiť vodu, sprevádzkovať systém vodný, to znamená dres, sprchu, umývadlo. Takže poďme na to. Tak ja som ešte predtým zapnul karavan na 220 V. Je to kvôli tomu, že chcem vám ukázať vlastne aj ohrev vody, či už na plyn alebo na 220. Takže vodu máme pripojenú, všetko máme. Teraz vlastne tu je no, to je to slovo boiler. Trúma 10 litrová. Dôležitý je tento ventil, tento žltý ventil. V takejto polohe je vlastne systém vypustený permanentne, takže musíte dať buď takto, alebo do druhej strany, to už je úplne jedno, aby bol takto vlastne. To znamená, že systém môže teraz napúšťať. To máme nachystané. Všetky batérie, či už
drezová, alebo táto umývadlová, alebo aj sprchová sú samozrejme zatvorené. Sú v polohe, že sú zatvorené. My si teraz zapneme vlastne hlavný vypínač. Pozrieme, či nám dobíja pekne. No a môžeme si zapnúť vodnú pumpu. Teraz počujete ten zvuk. Začalo napúšťať, ale aby sme jej pomohli, tak otvoríme vlastne vodovodný kohútik, studenú na doraz a čakáme, kým vlastne vodná pumpa nenatiahne vodu. Trvá to niekedy 5, niekedy 10 minút, záleží aký máte model, aj všetko, takže počkáme. A vodička už nám ide, takže to bola rýchlovka. Takže voda už ide. To znamená, že systém je napustený. Počkáme, kým všetok vzduch vlastne sa dá preč. Takže odporúčam počkať, aby naozaj bol systém bez vzduchu predtým, ako zapneme zohrievanie vody. Čo vám takisto ukážem. Môžeme zatiaľ pozrieť, ako tá voda vlastne tečie, ako to funguje, ten môj vynález. Tam som asi nechal štúpel v dreze. Nie, pomaličky teče. Isto môžeme tuto otvoriť. No, takže ide aj tá. Systém bude plný, pozrieme odpadovú vodu. Vidíte, už teče. Takže takto je to vymyslené, to mám ja. Hovorím, dá sa kúpiť, ale môžete už vtedy peniaze, ak máte. To má takýto nejaký, sa povaluje, takéto kolienka 22 mm plus kúštek trúbky, trochu izolačné pásky a máte to vyriešené. Tak sa dá ľahko spraviť. Dobre, takže systém nám funguje. Neviem, či to počujete. Čerpadielko ťahá vodu. Však to je vlastne, ukazuje to, že ide. To je logické. Takže, dobre, voda ide, nepretržite už. Takže zavreme jednu, druhú. A toto vlastne je biele. To je tlakový spínač, ktorý vlastne vám vypne elektrínu do čerpadla. Takže čerpadlo nie je non-stop, ale iba vtedy, keď ho potrebujete. To zavriem, nech to je lepšie vidieť. Takže ono ho vypluje, vám to ukážem ešte raz. A už ho vyplo. Takže systém máme napustený, tým pádom môžeme pristúpiť k ďalšiemu kroku, čo je teda ohrev teplej vody. Pretože samozrejme potrebujete teplú vodu, keď niekde stojíte, či už na umývanie riadok, na sprchovanie a tak ďalej, osobná hygiena. Takže na to slúži tá trúma, ako som vám hovoril, sme ju napustili. No a tuto záleží samozrejme od každého modelu, my to máme takto. Takže tu je 230 V ohrievač vody, alebo tu je plynový. Takže zapneme najprv plynový. Počujete, on zatýkal a už svieti na zeleno, neviem, či to vidíte. Má tu od 30 do 70 stupňov na tom budíku, ja to skúsim takto dať. Svieti na zeleno a už vlastne zohrieva vodu. Takže toto je prvá vec, je to na plyn. To je dobré vtedy, keď stojíte niekde mimo kemp, že nie ste pripojení na elektrínu, takže vám takto cez plyn si môžete pekne zohriať vodu. Pozrieme ešte, to bol ten výduch. No, už ide teplý vzduch aj odtiaľ, to znamená, že trúma funguje. Vlastne kúri. Kvôli tomu je tu aj taký deklík na to, vlastne keď to nepôjde taký, treba to dole, lebo on potom máme rozstaví. Alebo môže rozstaviť, no zase tam nejde nejaký, neviem, úplne, že oheň, ale je to dobre dať dolu. Takže toto je prvý systém, plynový, ste vlastne nezávislí na elektríne. Keď hovorím, niekde stojíte, že na divoko takzvané, tak si môžete zohrievať vodu takto.
sme zatiaľ použili len elektriku, boli sme zatiaľ iba v kempe, neboli sme nikde na divoko, takže nemáme s tým ešte skúsenosť, ale systém funguje, ste počuli, tykol, odpálil, takže paradička, je to perfektná vec, máte horúcu vodu, naozaj tých 70 stupňov, je to ideálne, keď máte riady, alebo hovorím aj do sprchy a tak ďalej, takže teraz to ideme vypnúť, takže plyn vypneme. Si počuli, opäť kliklo, takže zastavilo. Ja som kvôli tomu aj vlastne pustil fľašu, ináč mám zavretú, kvôli akože keď sa prepravujeme, aby niekde plyn neunikal náhodou. Kvôli tomu odporúčam mať tu aj takýto hlásič namontovaný, carbon monoxide alarm. Je to dobré, keď aj niečo by sa stalo. Funguje, počujete, takže vám začne vrešťať, sa neudusili. No a ako som hovoril, je tu ďalšia vec, to znamená 230 V ohrievač na vodu, takže stačí ho len zapnúť a voda sa vám zohrieva. Neviem, či svieti, nesvieti, ale jednoducho funguje. To vám vyskúšame, že voda bude teplá, za nejakých 10-15 minút máte teplú vodu. Takže toto je systém vlastne v každom karavane. Niektoré karavany majú tak, že majú ešte nádrž na vodu zvlášť, vlastne majú stávanú, zabudovanú. My to nemáme, takto musím dávať ten akvarol zvonku. Takže teraz dáme horúcu vodu doplna, keď ho rozdušníme a už vlastne povede. Nemusíte sa báť toho, že keby ste to náhodou, alebo že vám to deti zapnú, alebo čo to zohrievanie vody bez vody, tak on je tam poiska, to vypne, ale neodporúčam sa na to spoliehať, lepšie to je nezapínať akože bez vody, aby ste si nespálili vlastne túto špirálu. Vnútri je špirála, ktorá zohrieva tú vodu, takže by to nebolo dobre bez toho. Je to, hovorím, je to blbúzdorné, je to vyriešené tak, že je tam poistka, keď sa akože zapne bez vody, tak ono ju vypne, aby to vlastne ochrana, aby to nespálilo. Tak ja som to vypol na nejakých 10 minút a už teraz vlastne ide teplá voda. Nie ešte horúca samozrejme, ale ešte nejakých 10 minút ďalších a bude taká, že už tam neudržíte ruku. Takže takto funguje vodný systém v karavane našom. Samozrejme, hovorím sa, väčšinou je to isté, ten istý systém. Samozrejme, tieto ovládacie panely už v dnešnej dobe sú plne digitálne, dotykové. Toto je ešte taký veterán. 2005, analogový hráč v digitálnom svete, ako ja hovorím. Takže to máte na pamäti. Dneska už jasné, nové karavany, všetko dotykové, digitálne, všetky možné systémy. Ale táto trúma, čo sa týka boileru, a to je to ten princíp, je stále ten istý. Vlastne ohrev vody, či už na elektriku alebo na plyn. Ja už môžeme aj vypnúť. Takže už nepotrebujem zohrievať, to som chcel ukázať iba vám. Mrkneme ešte von. Ako hovoril som to. Odporúčam, akože keď niekde kempujete, ste sledovať si vodu. Tuto v akvarole. Vidíte, ja som výborne, to som presne chcel. Ja som napustil systém, ešte je tam nejaká štvrtka, takže dáva na to pozor, aby vám nedošla voda. No a čo sa týka takisto bezdného nástroju, ten vás upozorní, keď vám začne pretekať a lepšie kontrolovať, takisto aby ste nerobili neporiadok. Takže treba vylievať. No a ukážeme si teraz vlastne odpojenie systému, keď už ste teda dokempovali a balíte, idete domov. Vypneme si vodnú pumpu, takže odstavíme sa ako prvé, vypli sme ohrev vody. Som vlastne vypol. Teraz si odstavíme vodnú pumpu, my ju máme tu, samozrejme hovorím, každý to má ináč, takže už podľa typu karavanu máme vypnutú vodnú pumpu. Vyťahneme ju, vlastne odpojíme túto zásuvky, otvoríme, to je taká poistka, vyťahneme, necháme vodu vytiecť. Odporúčam používať čistú vodu, pitnú, pretože vám to je do systému. Ja viem, že nikto tú vodu nepije, ale predsa len si tomu máte riady, používate ju aj na hygienu a tak ďalej, takže nie je tam dobre dávať nejakú vodu, hociakú. To samozrejme vylejete, zbalíte takisto tento Bassmaster, vlastne všetko zoberiete, toto dáte preč, necháte, už je čistá voda, takže no a ideme vypustiť vlastne systém, ktorý neodporúčam nechávať tam vodu, pretože vám to môže spôsobiť koróziu, či už toho výraného telesa, alebo jednoducho rožnú plechu, takže
Tento ventil dáme do rovnej polohy. Takto, už počujete. Jednoducho sa vypúšťa a treba potvárať všetky kohútiky do otvorenej polohy. Vlastne voda na stred a otvorená takisto v spreche, aby vlastne ten vzduch mohol prejsť a voda mohla sa vypustiť. Takže vodu máte vypustenú, týmto pádom počkáte chvíľu. Je to čistá voda, nemusíte báť. Je tam vlastne zvonku výpust, má svoj boiler, takže už to teče. Ukážem, tu je výpust znútra. Má boiler, takže to čistá voda, neškodná. To vôbec nevadí, môžete to spraviť akože hocikde. A samozrejme zakryjete si trumu takto deklíkom, tam nešla voda, nič nečistota a môžete vlastne zbaliť veci a odchádzate. Takže toto bolo pre dnešok vodný systém. Hovorím, ja som riešil problém akurát s tou vodnou pumpou, že bola pokazená, som to menil. Nič tam mení, jednoducho 2 káble plus mínus 2 konektory, keď to rozberete 2 šrobiky, takže hovorím, nemusia toho bať nikto. Není to akože žiadny problém. Treba ísť od začiatku, ja som si najprv vyskúšal, či mi ide elektrika, takže mám tuto tam vzadu vlastne, vidíte, to je tá zásuvka z druhej strany, kde sa pripája vodná pumpa. Tak som si vyskúšal, či mi tam ide prúd, obyčajnou skúšačkou, alebo teda, keď máte skúšačku, tak 2 káble a 12V žiarovka, to je to najprimitívnejšie, čo si môžete spraviť, takú skúšačku, takže prúd tam išiel, takže som vedel, že tam problém není. Tak som vlastne pokračoval s tým, že asi čerpadielko. Ako som vravel, tak som ho premeral, poskúšal absolútne akože mŕtvé dead, ale hovorím, nie je to žiadna drahá a ťažká oprava, objednal som si na Amazone, myslím, nový, myslím, že u vás to bude, možno to bude aj na Alibabe, alebo v Európe, neviem čo máte, Wish, alebo čo, tam určite možno by sa dalo zohnať. Alebo tak myslím, Amazon funguje už aj začínajú u nás v Európe, Slovensko, Česko, takže to nie je problém. Objednáte, myslím, 12 alebo 16 libier ma to stálo, takže nech to stojí 20 € prepočtom a prišlo to za 2 dní, som to akorát prehodil, dal konektory na káble, zapojil a pumpa krásne funguje. Odporúčam nešetriť, treba kúpiť, hovorím, také vysokoprietokové, aby ste mali akože dobrý prúd vody, či už aj v drese alebo aj v sprche. Takže toto bola taká najväčšia oprava. Samozrejme občas ešte sa stáva, čo som aj videl, tak tento tlakový spínač blbne, to je dôležité, pretože ona vám pumpa nesmie ísť stále non-stop, pretože by vám zhorela. Takže on slúži na to, že ju vypne. Vlastne systém je pod tlakom a on potom tú pumpu vypne, keď není treba. Zapne ju až vtedy, keď otvoríte kohútik a že klesne tlak vody. Takže no, tiež bacha, treba počúvať, či vám náhodou pumpa nejde non-stop. Keď si kúpite takýto starší karavan, to počujete také vzúčanie a keď je to, akože je to zreteľne počuť. To tiež akože odporúčam. Lebo ona, hovorím, zhorí, ona nie je stávaná na to, aby išla non-stop, to akože nie je žiadny taká vec stávaná, že vlastne by fungovala non-stop. No a čo ešte? To vlastne my sme riešili, ako ja som riešil tú vodnú pumpu, ináč akože systém funguje, ohrev vody ide. Dá sa aj tá špirála meniť, je to trošku komplikovanejšia oprava, tam už treba vytiahnuť celý ten boiler, poodpájať, vytiahnuť, rozobrať. Je trošku na dlho, no neviem, či by zvládol každý. Ja chvála Bohu nám vodu hreje, takže nemám zapotreby. A takisto tá špirála, tuším, ja neviem, 60-70 libier stojí nová, takže to nie je problém, akože, ale tak lepšie bez toho, hovorím, preto je to aj tak robené, že tam tá poistka, že keď zapnete vlastne, alebo že mám deti, alebo niekto zapne omylom ten boiler bez vody, tak sa nič nestane, no tam je jednoducho poistka, ono ho vypne, takže to je tam ochrana, pretože oni tí výrobcovia jednoducho s tým rátajú, že tí ľudia budú zapínať to bez vody, samozrejme, určite neumyselne, ale že sa to môže stať, takže to sú také veci, čo sa týka vody. Odporúčam ešte takisto, jak sme to robili, všetky sítka z tých kohútikov dať do octu, povoliť a dať do octu, aby boli čisté, bez vodného kameňa sa vám tým pádom zvýši prietok vody. A vlastne nič na tom nie je, je to úplne jednoduché, videli ste, ten ventil treba zavrieť, keď napúšťate, som ukazoval ako. A funguje to, je to perfektná vec, my sme boli kempovať prvýkrát a paráda, horúca voda, fakt, akože super, aj na umytie, na riady, na všetko, sprcha, takže to je perfektné, takže odporúčam, akože karavaning je zábavný, keď vám všetko funguje ako má, tak je to radosť. Samozrejme, nájdú sa aj problémy, ale na to by sa riešili, takže to si myslím, že bude na prednešok všetko. Nebudem to obkecávať viac.
Ak som niečo zabudol, tak nám môžete doplniť, tí, čo máte karavan, budem rád, alebo vaše nápady, tipy a triky takisto. Nech to posunieme zase ďalším, je to v slovenčine, alebo teda respektíve v češtine, rozumejú aj naši bratia. Tak veľmi pekne ďakujem za pozornosť, samozrejme, hovorím, ak vám to video páčilo a pomohlo vám, alebo teda v budúcnosti pomôže, budem veľmi rád. Zanechajte teda like, každý dober poteší takisto a ja sa budem tešiť už pri ďalšom videu, či už to bude teda výlet, alebo zase nejaké opravy, alebo tipy a triky, alebo nejaká montáž niečoho, tak sa budem na vás tešiť a zajme vás Peter, Zuzana a Kiara. Tak sa majte pekne a ďakujeme za zliadnutie. Čaute.